Čaute, vítam vás v novinkách zo života cyklistu a ako sa na november patrí, aj dnes začneme správy cyklokrosom. Uplynulý víkend sa konali ďalšie dve kola slovenského pohára v cyklokrose. Tentokrát sa prémiovo dianie presunulo do športového areálu X-Bionic Sphere v Šamoríne, kde pretekári zažili naozaj zaujímavé prostredie s prejazdom napríklad aj po dostihovej dráhe. Okrem Slovákov sa na trať postavili aj pretekári z krajín ako Maďarsko, Rakúsko, Dánsko, Česko, Taliansko a Belgicko. V prvý deň sa v kategórii juniori najlepšie zo Slovákov umiestnil Christian Haas, a to na treťom mieste. Ženy aj muži elit si tu užili naozaj veľmi silnú konkurenciu a najlepšiu zo Sloveniek sme mali opäť Janku Kecu-Štielkovú, ktorá vybojovala 8. miesto a prvú desiatku uzavrela Erika Glajzová. Medzi mužmi sa najlepšie umiestnil Martin Hrtánek, a to na 11. priečke. Na druhý závodný deň sa o juniorov situácia opakovala a Christian bral opäť tretie miesto. V elitiackých kategóriách rovnako silná zahraničná konkurencia miešala karty a naša najlepšia Janka Štielková uzatvárala prvú desiatku. Medzi mužmi sa v nedeľu vyšupol Martin Haring, ktorému sa predošlý deň vôbec nedarilo. Na druhý deň si to však vykompenzoval 8. miestom a hneď za ním na 9. skončil Šimon Vozár. Veľkou novinkou posledných dní je aj prestup Šimona Naďa do Pro Tour tímu. Tento len 20-ročný cyklista podpísal zmluvu z Israel Cycling Academy. Simon jazdí od roku 2014 a medzi jeho najväčšie úsmechy patria prvé miesto v celkovom poradí slovenského pohára v roku 2020, druhé miesto na majstrovstvách Slovenska do 23 rokov, tretie miesto v individuálnej časovke do 23 rokov, piate miesto na majstrovstvách Slovenska v kategórii Elite, siedme miesto v etape na okolo Srbska a 12. miesto na okolo Bulharska. Zmluvu má podpísanú na 1+1 rok s opciou do World Tour Israel Startup Nation. A dnes vám predstavím aj dve baby za jazdím Čiernu stredu, ktoré si na seba naložili riadnu bikepackingovú výzvu. Gabika a Zuzka, dve členky cyklistického klubu Jazdím Čiernu stredu, si dali za cieľ spojiť na bicykloch najsevernejší, najzápadnejší, najjužnejší a najvýchodnejší bod Dánska. Na tento cieľ, pri ktorom mali najazdiť spolu 1300 km, si dali časový limit 5 dní. Cieľ nesplnili, no napriek tomu si dali riadne do nôh. Za 5 dní odjazdili 851,5 km a nastúpali pritom 2348 metrov. Čo počas týchto 5 dní pozažívali, sa dočítate v článku, do ktorého sa dostanete cez priložený QR kód a cez link pod videom. Break free from your mind of fear. Be kind, be loved. No a opäť prikladám aj malú ukážku z budovania nových cyklociest, tentokrát z Nitrianskeho samosprávneho kraja.
V uplynulých dňoch slovenský cykloklub ukončil trojročnú spoluprácu s Nitrianskym samosprávnym krajom na projekte Vytýčenie, vyznačenie a obnova cykloturistických trás 2019 až 2021. Počas tohto obdobia obnovili značenie na 38 trasách a vyznačili ďalších 13 nových. Medzi tie nové patrí napríklad trasa číslo 5126 Tlmače, Rybník, Čajkov a Nová dedina. Trasa prechádza vinohradníckou oblasťou a lesmi a ponúka krásne výhrady, ale aj stúpania. Ďalšou pýchou kraja je cykloturistická trasa číslo 2119 južným regiónom. Ide o takmer 100 km dlhú trasu, ktorá prepája európsku cykloturistickú trasu Eurovelo 6 s obcou Bešeňou. V tomto roku slovenský cykloklub v rámci Nitrianskeho kraja osadil pre cyklistov navyše jedno nové odpočívadlo v Malom Cetíne, 3 cykloservisné stojany, 2 veľkoplošné mapy a 2 drevené stojany na bicykle. A ešte jedna veľmi horúca novinka. Dnes bola schválená novela zákona, na základe ktorej budú musieť vodiči pri obchádzaní cyklistov a peších v rýchlosti do 50 km za hodinu dodržiavať odstup 1 meter a pri rýchlosti nad 50 km za hodinu 1,5 metra. Túto informáciu ako prvý zverejnil portál Pravda.sk a celý článok nájdete buď v priloženom QR kóde alebo dole pod videom. To je z mojej strany na dnes všetko. Dúfam, že sa vám páčilo a vidíme sa o týždeň. Majte sa.